človeka. Ďakujem. Nech sa páči, pán Mačovský, len pozorňujem na čas, samozrejme mi to do 3/4, takže ak chceme mať nejakú prístor na diskusiu, tak poprosím stručne. Dobrý deň, vážené dámy a páni. Veľmi ďakujeme za tento priestor, ktorý sme tu dostali a budeme si vážiť, ak sa pre nás vytvorí aj v budúcnosti. Slovensko je krajina, kde nemáme skúsenosti s veternou energetikou, žiadne, a žiaľ Bohu, nemáme dostatočne k tomu nastavenú ani legislatívu a nemáme tu ani kompetentných, prepáčte za urážku každého vedca, na ktorého teraz možno nemyslím. Nemáme tu prakticky žiadnych kompetentných odborníkov, ktorí by mali skúsenosti s posudzovaním, skúmaním, meraním, vyhodnocovaním negatívneho dopadu veterných parkov na človeka, na zdravie človeka. Veterný park, či už táto akceleračná zóna, ktorá sa pripravuje na západe alebo na východe, svojou veľkosťou a svojím počtom nemá v Európe v takomto výkone obdobu. Čiže my z nulových znalostí, z nedostatočnej legislatívy, s nedostatočnými odbornými schopnosťami, tu ideme zrazu úplne zamoriť celé územie takýmito obludnými monštrami, ktoré či už výrazne vplývajú na mikroklímu, narušujú pôdny ekosystém, vodný ekosystém, či už z hľadiska zrážok alebo podzemných vôd zeme, produkujú infrazvuk, ktorý je brutálne škodlivý pre zvieratá. Prečo sa zaoberáme Naturou 2000 a človek, ktorý tam býva, ktorý má mať pár sto metrov od domu 266 metrové turbíny a oni tie negatívne vplyvy sa kumulujú. To nie je, že jedna turbína a dobre vypočítame si niečo, predikujeme. Máme štúdie, ktoré predkladajú investori, napríklad v Hornej Kráľovej, kde je napísané, že ten infrazvuk sa dá odmerať až na zhotovenom diele, z hľadiska topografie terénu, proste akože a ďalších takýchto vplyvov. A to je prvý park, ktorý tam má mať 6 turbín. A teraz, keď to postavíme a zmeriame a nameriame nejaké nepripustné hodnoty, potom budeme robiť čo? A čo v prípade nejakého parku, ktorý má mať 69 turbín? Že tu je modelová mapa švédskeho profesora, ktorý sa zaoberá 25 rokov skúmaním negatívnych dopadov vibroakustiky z veterných parkov na prostredie. Máme tu 30 krát rozmnoženú, môžeme ju rozdať, je aj na stránke zapravdu.sk. Tu hore sú určité údaje, oni sú tu v decibeloch. Aby to každý pochopil, infrazvuk sa meria v hercoch a sú to veľmi nízke hodnoty od 20 Hz nižšie. Takže čo tu napíšeme, že tu sú 2 Hz, tuto 1, tuto 5, proste čo nám to bude jasné. Čiže určitými technickými vedeckými prepočtami sa vypočíta, sú to vedecké normy, dopad negatívny na prostredie okolité, že ako to zaťaží ten priestor, ako keby tam bol hluk toľkýchto decibelov. Hluk nad 80 decibelov spôsobuje trvalé poškodenie zdravia, v prípade, že je trvalý. A tu keď si predstavíme, toto je pre veterný park Stupava. Že tu je Stupava, tu je Bratislava, tu je Pezinok, tuto máme hore Malacky. A teraz tieto jednotlivé okruhy znamenajú tieto úrovne tých veľmi silno zaťažujúcich decibelov. Samozrejme, nie stále, nie konštantne. V prípade, že vietor fúka nejakým smerom intenzívny, tak sa to prejaví v nejakej výseči tohoto trojuholníku. Raz je to jedným smerom, raz druhým, raz tretím. Čiže to nie je, že za to, že tam je ten park, všade bude teraz takéto nejaké zaťaženie. Závisí to od veľa faktorov. Chodíme po Slovensku, po Čechách, boli sme s českým starostom, kde majú jednu vrtuľu, kde ten starosta hovorí, máme to na videu, tí lidé z toho doslova šílejí. Máme asi 120 komentárov ľudí, Slovákov, ktorí majú skúsenosti hlavne z Rakúska a zo sveta, ako píšu, ako hlavne v letnom období nemôžu spávať, ako ich z toho bolí hlava, ako je to neustále zvuk, ako keby tam niekto vrtal do zeme nejakí cestári, ako keď majú treba z bose nohy, neustále cítia vibrovanie jemné vlastne ako v tom prostredí. Tie jednotlivé štúdie, čítal som ich niekoľko, sú to 400 a 600 stranové štúdie EI, ale všetko to robia ľudia, ktorí majú technické vzdelanie, majú skúsenosti s meraniami v danej oblasti, ale nemajú skúsenosti s takýmto niečím. A čo je za mňa kľúčové, na záver by som chcel povedať, že my môžeme posudzovať energetiku Slovenska, že treba rozvinúť nejaké alternatívne zdroje. Môžeme posudzovať ekológiu, životné prostredie, že chudátka, vtáky, netopiere, hmyz, pôda, čosi. Môžeme posudzovať právo, že po právnej stránke to trošku čosi narúša ako také. Môžeme posudzovať zdravie, že z hľadiska zdravia človeka, že to už sa nebavíme o tom
smogu estetickom vlastne, že človek vyjde na záhradu a teraz jedna vrtula, druhá, tretia, piata, 10, 20, že my všetko berieme takto separátne. Ako v medicíne, že každý si posudzujeme tú svoju oblasť, že áno, toto musíme podporiť, pozor, tu sú riziká, pozor, toto je. A nemáme tu inštitúciu, ktorá by všetky tieto veci zobrala komplexne. Vidíme tu nejaké peniaze k dispozícii, nejakú miliardu sem, miliardu tam, že poďme ju vyčerpať, poďme tu niečo postaviť, poďme niečo, čo majú niekde všade. Pozrime sa do sveta, kde majú s tým 20-30 ročné skúsenosti, na tie krajiny. Pozrime sa objektívne na to, čo o tom hovoria tí ľudia. V Nemecku je 1131 združení, asociácií a spolkov, ktoré pomáhajú obetiam vetra. Je tam 28 000 turbín a je tam 1131 nesťažností spoločností, ktoré pomáhajú obetiam vetra. Tie údaje, ktoré sú aj na stránke plánovnový.sk, že sa robili nejaké štúdie s nehnuteľnosťami v USA a že oni klesli len 1,2%, už len ten údaj, že boli robené v rokoch 97 až 2011 a boli robené na 280 miliónoch nehnuteľných transakcií, to keď si človek pozrie, koľko ľudí žije v USA, a to na nehnuteľných transakcií do 10 km v okruhu veterných parkoch, ľudia, ktorí sa tým zaoberajú, prišli na to, že nehnuteľnosti, ktoré sa stávajú nepredajné, z pohľadu toho, že kto by tam išiel bývať, keď sa tam nedá žiť, proste v jednom kuse, nejaký bzúkot, nejaké vibrácie, ten infrazvuk má neskutočne devastačné účinky a čím je väčší priemer rotora, tým sú tie účinky ďaleko siahlejšie a tým sú deštruktívnejšie. Tým vytvárajú nižšiu mieru infrazvuku, ktorú prakticky v priestore veľmi ťažko je zastaviť, nejaké hlukové steny na to nepomáhajú, stromy to nezastavia a podobne, že tých negatívnych účinkoch vo svete už o nich vedia, že veľmi, že prosím, zoberme ich do úvahy, pozrime sa na to, pretože my to berieme, že akceleračná zóna sem, musíme svižnejšie podmienky, musíme čokoľvek, ale tam žijú 10 000 ľudí. To som len tak vypočítal tých dvoch zónach, to sa týka 150 000 ľudí, že im to veľmi poškodí, to je tá červená zóna, vlastne životné prostredie, a 500 až 600 000 ľudí, že im to dosť poškodí kvalitu života v tom prostredí. My tu rozhodujeme ešte raz to opakujem, ako som to povedal predtým, o najzaťažujúcejšej investícii za môj život, environmentálnej, zdravotnej, akejkoľvek. Trvale zmeníme charakter krajiny. Jak teraz vyzerá, nazvime, že terajší stav, pomenúvam ho, že je prirodzená. Ona nie je prirodzená, jasne, nie je tu len lesná príroda a čosi. Teraz ju nazvime, že je prirodzená. A to, čo tu ideme vybudovať, tie 266-metrové vrtule, ktoré sa krútia, a to môžeme posudzovať z tých rôznych strán, trvale zmení charakter Slovenska. Toho, ako tu žijeme. A potom sa budeme pozerať, že aha, to sme nevedeli, aha, to sme si nemysleli, ale my už tie príklady zo sveta máme. Stačí, keď sa na ne skutočne relevantne pozrieme a zoberieme ich do úvahy. Ďakujem. Máme asi 15 minút na diskusiu, tak poprosím, pán štátny tajomník chcel zareagovať. Ďakujem pekne. Možno nie ani reakcia z mojej strany, to mi neprináleží reagovať na podnet občanov, však tá petícia bola smerovaná koniec koncov poslancom Národnej rady.